Tento program obsahuje audiokomentár. Slovenské znenie vyrobila RTVS 2017. Tento program obsahuje audiokomentár. My sme tí pápi z bláznivej rakety, my sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla sem. Hola, hola, leto volá! To budú naše najkrajšie prázdniny. Ani magneťák nám nebude chýbať. Školské povinnosti hod za hlavu Štart povolený. a uži si letnú zábavu. Hej, kamarát, doteraz zabudni na všetko, čo bolo. Pretože dobrodružstvá a záhady A sme tu. ťa už netrpezlivo čakajú. Práve teraz sa chystáme na veľkú expedíciu okolo sveta. Spadla z oblakov. Pozrite, čo sme urobili. Kúzelné mestečko. Odveziem každého. A kam? Do kúzelného mestečka. Tajomný ostrov. Objavili sme tam posolstvo inej civilizácie. Čarovala ryba, aby bola chyba. Ahoj, Hubert. Počul som volanie o pomoc, tak som tu. Uži si prázdninové detské predstavenie. V pondelok až piatok predpoludním na Dvojke. Odveta druhého predkola Európskej ligy na pôde tureckého favorita. Pri pobreží Čierneho mora sa Liptáci pokúsia o malý futbalový zázrak. Sledujte zápas Trabzonspor MFK Ružomberok. Naživo dnes o 19:25 na Dvojke. Jakub Grigár na olympijských hrách Paríž 2024. Sledujte semifinále a finále kajakárov naživo dnes popoludní na Športe. Zajtra v Rádiu Slovensko poukážeme na ďalší hoax a uvedieme ho na pravú mieru. Rádio Regina Stred vás vezme na pamätné miesta SNP na Duklu a do údolia smrti. Rádio Devín ponúkne v rámci polhodinky slovenskej hudby cykly miniatúry domácich skladateľov a v digitálnom archíve Extra nájdete všetky časti vašich obľúbených rozhlasových seriálov. Prežite deň s programovými službami Slovenského rozhlasu. Odveta druhého predkola Európskej ligy na pôde tureckého favorita. Pri pobreží Čierneho mora sa Liptáci pokúsia o malý futbalový zázrak. Sledujte zápas Trabzonspor MFK Ružomberok. Naživo dnes o 19:25 na Dvojke. Anna Karolína Šmídlová na olympijských hrách Paríž 2024. Sledujte semifinálový zápas naživo dnes večer na Športe. Užívajte si omamné vône a objavujte neodolateľné chute slovenských vín spolu s českými filmármi. Tady jsme na břehu Zemplínské šíravy, zvané Slovenské moře, pod někdejší sopkou pohořím Vyhorlat, které zásadně ovlivňuje podmínky pro pěstování révy vinné v celé téhle oblasti. V novom cestopisnom seriáli Krajinou vína po Slovensku od Vyhorlatu k Tokaju.
V premiére v pondelok večer na Dvojke. Tento program obsahuje audiokomentár. Tento program obsahuje audiokomentár. Tento program obsahuje audiokomentár. Velký Roudný je kupovitý kopec v okrese Bruntal. Dušatínske jazerá sú nepochybne jednou z najväčších turistických atrakcií Bieščad. Ak sa chcete prejsť v kráteri vyhasnutej sopky, ani nemusíte opustiť Maďarsko. Adela Vinceová v obľúbenej show Trochu inak. V piatok večer na Dvojke. Viete si predstaviť, keď človek nemohol ísť do dediny na nákup? Spisovateľka. Keď si nemohla cestovať vo vlaku. Dramatička. Keď vás vyhnali von z dediny, musela ste ostať vonka v lese v zime. A výrazná osobnosť rómskej kultúry. To ma inšpiruje, aby dneskajšia mládež nikdy takúto krútosť nepocítila. Dokumentom o tejto neobyčajnej a inšpiratívnej žene si pripomíname pamätný deň rómskeho holokaustu. O našom rómskom utrpení sa historici odmlčali. O Baripen, Le Periben o Elena Lackovo. V piatok o 21:20 na Dvojke. Oslávte s nami výročie rozhlasového vysielania. V dokumente Hlásia sa Košice spoznáte príbeh Košického rozhlasu. Dokument Cestovanie na vlnách vás prevedie históriou rozhlasového štúdia v Banskej Bystrici. A do rozhlasového zákulisia nahliadneme aj v dokumente Rádio Devín v dotyku s kultúrou. V sobotu popoludní na Dvojke. Porozumenie, spolupráca, vytrvalosť, rešpekt, ľudskosť a empatia, jedinečnosť, vášeň či inšpirácia. Koho a čo oceňujete vy? Nominujte svojho favorita na ocenenie Roma Spirit 2024. Prihlášky posielajte do 6. septembra. www.romaspirit.sk. Roma Spirit vyhlasujú.
ACEC, Úrad splnomocníca vlády pre rómske komunity a RTVS. Biostyl. Vaše zdravie, náš cieľ. Omladíte svoje telo. Zavolajte hneď na číslo na obrazovke. Tento program obsahuje audiokomentár. RTVS uvádza trojdielny dokumentárny seriál Olympijské hry Paríž 2024. Anna Karolína Šmídlová na olympijských hrách Paríž 2024. Sledujte semifinálový zápas naživo dnes večer na Športe. Dnes večer sledujte odvetu druhého predkola Európskej ligy. Uvidíte aj odvetu druhého predkola Konferenčnej ligy. A štartuje aj talianska miniséria Taxikárka. Na Dvojke. Tento program obsahuje audiokomentár. Hory sú svet sám pre seba. Tento program obsahuje audiokomentár. Odveta druhého predkola Európskej ligy na pôde tureckého favorita. Pri pobreží Čierneho mora sa Liptáci pokúsia o malý futbalový zázrak. Sledujte zápas Trabzonspor MFK Ružomberok. Naživo dnes o 19:25 na Dvojke. Leto na Slovensku môže byť aj takéto pestré. Ako motýlia záhrada vo Vlčkovciach, ako cyklopodujatie v Istebnom, ako Oravská lesná s návštevou partizánskej nemocnice, alebo výstup na Vyšehrad. Televíkend v sobotu ráno na Dvojke. Užívajte si omamné vône a objavujte neodolateľné chute slovenských vín spolu s českými filmármi. Tady jsme na břehu Zemplínské šíravy, zvané Slovenské moře, pod někdejší sopkou pohořím Vyhorlat, které zásadně ovlivňuje podmínky pro pěstování révy vinné v celé téhle oblasti. V novom cestopisnom seriáli Krajinou vína po Slovensku od Vyhorlatu k Tokaju. V premiére v pondelok večer na Dvojke. Pokračuje obľúbená vedomostná show s moderátorom Martinom Nikodýmom, Vítajte v show, kde používame mozog naozaj fenomenálnym spôsobom. v ktorej sa proti sebe postavia traja súperi. Z predchádzajúcej hry nám prešiel Stano, Peťo je druhým hráčom, no a mám tu Veroniku. S výnimočným intelektom. Asi som sa prerátala, neviem. Podstatné je, že si prišla do cieľa. Sledujte Fenomén 21. V pondelok večer na Dvojke. Tento program obsahuje audiokomentár.
RTVS uvádza dokumentárny seriál Pozoruhodný štýl. Oslávte s nami výročie rozhlasového vysielania. V dokumente Hlásia sa Košice spoznáte príbeh Košického rozhlasu. Dokument Cestovanie na vlnách vás prevedie históriou rozhlasového štúdia v Banskej Bystrici. A do rozhlasového zákulisia nahliadneme aj v dokumente Rádio Devín v dotyku s kultúrou. V sobotu popoludní na Dvojke. Slovenská televízia a rozhlas, najväčší koproducent filmov na Slovensku, vás pozýva do kina. Stojíme! Do kín prichádza veľkolepý špionážny thriller podľa príbehov skutočných ľudí režiséra Jiřího Mádla Vlny. Jestli se z rádia ozve tohle, nechám vypnout vysílače. V hlavných úlohách Táňa Pauhofová, Tomáš Maštalír, Vojtech Vodochodský, Vojtech Kotek, Martin Hoffman a ďalší. Sme s vámi, buďte s námi. Vlny. V kinách od 1. augusta. Výzva na predkladanie návrhov kandidátov na členov Rady Slovenskej televízie a rozhlasu. Výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a médiá zverejňuje výzvu na predkladanie návrhov kandidátov na členov Rady Slovenskej televízie a rozhlasu podľa paragrafu 11 odsek 5 zákona číslo 157/2024 zbierky zákonov o Slovenskej televízii a rozhlase a o zmene niektorých zákonov. Je potrebné zvoliť jedného odborníka za oblasť televízneho vysielania, jedného odborníka za oblasť rozhlasového vysielania, jedného odborníka za oblasť ekonómie, jedného odborníka za oblasť práva a jedného odborníka za oblasť informačných technológií podľa paragrafu 11 odsek 3. Podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona sa za odborníka považuje fyzická osoba, ktorá má vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa a najmenej 5 rokov odbornej praxe. K návrhu kandidáta je potrebné priložiť profesijný životopis, doklad preukazujúci ukončenie vysokoškolského vzdelania 2. stupňa podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona, čestné vyhlásenie o spôsobilosti na právne úkony v plnom rozsahu podľa paragrafu 12 odsek 1 zákona, čestné vyhlásenie o splnení podmienky odbornej praxe podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona, čestné vyhlásenie o splnení predpokladov podľa paragrafu 12 odsek 3 až 6 zákona, alebo čestné vyhlásenie, že tieto predpoklady splní do 30 dní od zvolenia, určiť oblasť, ktorú kandidát zastupuje podľa paragrafu 11 odsek 3 písmena A až E zákona, údaje potrebné k získaniu výpisu z registra trestov, meno, priezvisko, rodné priezvisko, pôvodné meno alebo priezvisko, ak došlo k zmene mena alebo zmene priezviska, prípadne prezývku osoby, ktoré sa žiadosť o výpis z registra dátum narodenia, rodné číslo a okres narodenia, štát narodenia, adresu trvalého pobytu, štátne občianstvo, druh a číslo dokladu totožnosti, pohlavie, meno, priezvisko a rodné priezvisko rodičov, mobilné číslo kandidáta. Návrhy kandidátov spolu so sprievodným listom navrhovateľa a uvedenými prílohami je potrebné doručiť na adresu Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a médiá, námestie Alexandra Dubčeka 1, 812 80 Bratislava, v uzatvorenej obálke označenej heslom Voľba členov Rady Slovenskej televízie a rozhlasu v lehote do 9. augusta 2024 najneskôr do 16. hodiny. Návrhy kandidátov, ktoré budú doručené po uvedenom termíne, nebudú zaradené do voľby členov rady. Podrobné informácie sú uvedené na webovom sídle Národnej rady Slovenskej republiky a webovom sídle Slovenskej televízie a rozhlasu.
Výzva na predkladanie nominácií na členov Etickej komisie Slovenskej televízie a rozhlasu. Slovenská televízia a rozhlas v zmysle paragrafu 22 odsek 3 a paragrafu 33 zákona číslo 157/2024 zbierky zákonov zverejňuje výzvu na predkladanie nominácií na členov Etickej komisie Slovenskej televízie a rozhlasu. Členov Etickej komisie vymenúva predseda rady na základe predložených návrhov tak, aby zloženie Etickej komisie bolo nasledovné. Jeden člen nominovaný registrovanými cirkvami a náboženskými spoločnosťami v Slovenskej republike, jeden člen za oblasť ochrany záujmov národnostných menšín a etnických skupín žijúcich na území Slovenskej republiky, nominovaný poradným orgánom vlády Slovenskej republiky pre oblasť ochrany práv osôb patriacich k národnostným menšinám a etnickým hnutí. Reprezentatívnych záujmových združení právnických osôb združujúcich samosprávne kraje, mestá alebo obce, jeden člen nominovaný Maticou Slovenskou, jeden člen nominovaný Slovenskou akadémiou vied, jeden člen nominovaný právnickou osobou s celoštátnou pôsobnosťou zastrešujúcou detské a mládežnícke organizácie, jeden člen reprezentujúci novinársku profesiu nominovaný celoštátnym reprezentatívnym výkonným orgánom samoregulácie na ochranu novinárskej etiky. Nominácie na členov Etickej komisie je potrebné doručiť na adresu Slovenská televízia a rozhlas, Mlynská dolina, 84545 Bratislava, v uzatvorenej obálke označenej heslom Nominácia na člena Etickej komisie Slovenskej televízie a rozhlasu do 15. septembra 2024, najneskôr do 16. hodiny. K nominácii na člena Etickej komisie je potrebné priložiť čestné vyhlásenie o spôsobilosti na právne úkony v plnom rozsahu a výpis z registra trestov nominovanej osoby. Podrobné sú uvedené na webovom sídle Slovenskej televízie a rozhlasu. Oslávte s nami výročie rozhlasového vysielania. V dokumente Hlásia sa Košice spoznáte príbeh košického rozhlasu. Dokument Cestovanie na vlnách vás prevedie históriou rozhlasového štúdia v Banskej Bystrici. A do rozhlasového zákulisia nahliadneme aj v dokumente Rádio Devín v dotyku s kultúrou. V sobotu popoludní na Dvojke. Odveta druhého predkola Európskej ligy na pôde tureckého favorita. Pri pobreží Čierneho mora sa Liptáci pokúsia o malý futbalový zázrak. Sledujte zápas Trabzonspor MFK Ružomberok. Naživo dnes o 19:25 na Dvojke. Olympijské hry Paríž 2024. Vždy niečo nové. V byte má človek hotové peklo. Dojemne pri Tomášov. Slovenská televízia a rozhlas, najväčší koproducent filmov na Slovensku, vás pozýva do kina. Stojíme! Do kín prichádza veľkolepý špionážny thriller podľa príbehov skutočných ľudí režiséra Jiřího Mádla Vlny. Jestli se z rádia ozve tohle, nechám vypnout vysílače. V hlavných úlohách Táňa Pauhofová, Tomáš Maštalír, Vojtech Vodochodský, Vojtech Kotek, Martin Hoffman a ďalší. Sme s vámi, buďte s námi. Vlny v kinách od 1. augusta. Boli odhodlaní bojovať a ochotní obetovať aj vlastný život, než by zradili.
Ten pohreb to bol posledný incident v tejto dedine. Pán učiteľ počúva rozkazy fašistov. Ivan Mistrík. Bol tu normálny život, pokým ste neprišli vy. A Leopold Haverl. Odkedy máte spojenie s partizánmi? V odbojovej dráme Prídete o hlavu. Človek na moste. V piatok večer na Dvojke. Užívajte si omamné vône a objavujte neodolateľné chute slovenských vín spolu s českými filmármi. Tady jsme na břehu Zemplínské šíravy, zvané Slovenské moře, pod někdejší sopkou pohořím Vyhorlat, které zásadně ovlivňuje podmínky pro pěstování révy vinné v celé téhle oblasti. Seriály na postupu k Tokaju. V premiére v pondelok večer na Dvojke. Pokračuje obľúbená vedomostná show s moderátorom Martinom Nikodýmom, Vítajte v show, kde používame mozog naozaj fenomenálnym spôsobom. v ktorej sa proti sebe postavia traja súperi. Z predchádzajúcej hry nám prešiel Stano, Peťo je druhým hráčom, no a mám tu Veroniku. S výnimočným intelektom. Asi som sa prerátala, neviem. Podstatné je, že si prišla do cieľa. Sledujte Fenomén 21. V pondelok večer na Dvojke. Anna Karolína Šmídlová na olympijských hrách Paríž 2024. Sledujte semifinálový zápas naživo dnes večer na Športe. Príjemný dobrý večer. S Michalom sa totiž uvidíme aj na budúci týždeň pri ďalšom pokračovaní Lovuslov na Dvojke. Majte sa pekne. Zdravíte mi pri ďalšej dávke vedomostí v Dueli Junior.